Hello ľudia, čaute, čaute, čaute. Uh, dáme si, uh, ja som pozeral replay, niektoré sú rankedové, niektoré sú také, že už to loďky teraz boli, takže tým pádom budeme robiť uh, tento replay ako finálny v podstate na tento mesiac. Ja musím povedať, že videl som aj výsledok, aj všetko. Normálne neviem, či ho neoznačím ako top replay mesiaca, pretože ty vole, ako, čo ten trapezlík zase narobil. To je niečo. To je, to, je, to je niečo, čo je, čo je až neskutočné. Doslova do písmena. U vieme, že asi bude zasa klasický kolečko, takže asi mu to nebudeme úplne akože nadávať tentokrát, pretože... Ja to poviem takto. To, že hra Vermonta je, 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 je v podstate same, same o sebe pre mňa ako hodne veľká halus. Ja bych osobne akože Vermonta úplne nehral. Uh, mám, mám s tým Vermontom predsa len akože taký mierny problém. A uh, není mi to úplne najpríjemnejšie ako loďka, pretože je to pomalé, je to proste také, také kadejaké o ničom a veľmi na to nadávam. Uh, predtým Vermont mával fakt dobré dela, alebo takto, no, mával dobré dela. Vermont mal aspoň jednu výhodu, že mal fakt silné dela a celkom slušný sústrov. Takže proste Vermont mal akože obrovskú silu v tom, čo reálne robil a do čo sa s tým dalo urobiť. Samozrejme, samozrejme to, čo v podstate má Vermont uh, mal do minusu, aby to nejako vybalancovali podľa VG, bolo práve to, že ten reload je bol extrémne dlhý a tým pádom, ako aj napriek tomu, že ste mali fakt silné dela, tak väčšinou sa stávalo, že ste boli doslova darca HPček. To, že ste si medzi tým stíli niečo nastrelať, možno áno, ale ale boli tam proste lepšie voľby na tankovanie damage'u ako v bitevke. <coughs> Teraz to samozrejme je ešte je upravený Vermont tak, že tie granáty sú ešte o niečo spomalené. To znamená, že ako náhle na niekoho strieľate, uh, tak tie granáty kým tam doletia, tak to trvá pre istotu tie 3 roky. Takže ešte je to de facto zhoršené. Za to mu zase zrychlili ako keby uh, rozbeh. Takže vie sa rýchlejšie presunúť. No neviem, či je to zrovna alebo rozbehnúť z miesta, takže na hrane s rýchlosťou, akože je tam nejaký priestor, ale nie som si úplne, úplne istý, že toto je práve ten štýl, ktorý je, ako ma baví, viete, že všetci mi na tom s tým robia, s touto loďou nervy na tom streame, že chod to hrať Vermonta a neviem čo a ja to budem nadávať do rána do večera. O to viac teda musím povedať, že uh, Trpezlíkov výsledok má uh, no, jak, jak to povedať bez toho, aby som vás doslova, že nedonúčil to prekliknúť nakoniec, pretože <kým> Jako poviem, poviem to tak, že vidieť toto s touto loďou, tak uh, to je normálne na Photoshop. Ja, ja normálne rozmýšľam nad tým, že to, že to je až ťažko uveriteľné, že niečo takéto sa reálne v podstate, podstate stalo a udialo. Je to, je to, je to normálne akože mimo, mimo môj pochop v podstate úplne. Ale to je proste, ako hodno stáva sa no? sú, sú zjavne, ...to sú zjavne momenty, ktoré... ...ktoré... Ja, ja, neviem, ja neviem, ako to pomenovať, popravde. Neviem, ako to pomenovať správne, aby som úplne nepredbehol to, to čo sa tu vlastne všetko udeje, pretože... S iný, inými loďami... S inými loďami, uh, keď niekto zahrá dobre a vo všeobecnosti je to lodička, o ktorej ja si osobne myslím, že je dobre hrateľná, na v akomkoľvek prostredí a v, akom, v akomkoľvek matchmakingu alebo mape a podobne, tak tam sa mi to zdá ako úplne v pohode, že niekomu sa fakt podarí s dobrou loďou, dobrá hra. A je to také akože veľmi ľahko uveriteľné. Ale s týmto zahrať, to čo zahral on, no lol, ježiš Mariadém Brodzeit. Pozri sa. Na 15 km strela Bitevka a videl si oblúk, ktorý tá Bitevka reálne spravila? To je... No. A pri počte granátov ktoré trafili, demo nedostal citadelu. No to sú tiež niekedy srandy. Každopádne, uh, to, čo som hovoril, je proste pravda. Sú lode, ktoré sú pre mňa ľahšie hrateľné uh, ľahšie sa s nimi dosahujú nadpriemerné výsledky, nevadí matchmaking, nevadia im rôzne typy map, dá sa s nimi zahrať pohode. Potom sú lode, ktoré doslova do písmena v podstate potrebujú... Uh, taký špecifický ako keby setup. <kým> Neviem ako by som to inak lepšie nazval. Uh, ja som to už spomínal v nejakom videu, najlepší príklad bol práve keď došiel Pomern, pretože Pomern bol robený spôsobom uh, takým, že uh, tá, tá loď sama o sebe v podstate na randome medzi desiatkami bola slabá, ale ako náhle VGčko ju vydalo a dala sa kúpiť ako Tier 9 Bitevka, tak VGčko k tomu vtedy urobilo ten špeciálny formát 3 na 3 na Tier 9 a samozrejme povedlo tam jednu Bitevku, jeden krížnik, jedno dedlo. A v tom prípade pomer 3v3 bola v podstate úplne, že najlepšia voľba, ktorá v tej hre bola pretože sekundárky, pretože torpeda, pretože proste niečo vydrží. Tam, tam fakt s tým, že pod, proti nemu bola len zostáva iných troch lodí, tak proste pomer tam bol fakt akože úplne ultimátny. Tým pádom, ako áno, dá sa s pomernom dneska, keď niečo vieš, čo tá loď vydrží a podobne, dá sa s tým samozrejme nahrať niečo aj na randome, ale, ale, teraz dojde to, to veľké, ale ten, ten format 3v3 proste bol pre neho doslova jak stvorený. A je taký typ lodí, ktorý proste doslova, akože keď majú ten správny formát, tak tým pádom uh, vedia neuveriteľným spôsobom v podstate ovplyvniť tú hru a všetko ostatné. Potom je fakt tí blodi, ktoré v podstate fakt ako keby im je to úplne jedno vlastne. No a, a Vermonta, Vermonta považujem za jednu z tých ľudí, ktorá neže by potrebovala úplne tak vlastný formát, tým, že je to tier 10 bitevka, ale, ale, uh, Vermont potrebuje taký špecifický uh, priebeh hry, to znamená, vzhľadom na to, že není úplne najrychlejší, je obrovitánsky, veľmi rád horí, aj napriek tomu, že je to americká bitevka, doslova darca HP, tie granáty nie sú, nie sú najrychlejšie, nemá to rýchly reload, to znamená, nemáte sekundárky, nemáte torpeda, áno, máte vynikajúcu protilitadovú palbu, ale ale akože hookers, keď je tam, akože maximálne tam už bude jedna letadlovka, takže to není až taký vlastne ako keby ten, ten, tá najväčšia fičura ktorú by ste na tej lodi aktuálne akože chceli úplne že využívať 24 7 Takže to je, to, je práve, to je, práve, tá sranda, že Vermont v podstate nemá, uh, nemá nič extra navyše. Jako fakt Montana obratnejšia, rýchlejšia, aj keď má slabšie dela, ale proste lepší sústrel, rilo, bla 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 bla, Ačka má slušné, aj keď nemá sekundárky, Ohio, ako v podstate za výskumák, tam, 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 to máš úplne ultimátne, pretože Ohio má aj silné dela, Ohio má uh, doslova a do písmena <kým> aj sekundárky, uh, jedný z tých najtopovejších v tej hre, uh, plus má rýchle rko, to znamená fakt ako keby uh, fakt ako keby vie, uh, vie rýchlo reagovať aj na situácie a podobne, takže takže jako, pro, je tam proste lepšia voľba zrovna, ne? A, a to, je, to je práve to, že prečo ten vermon není u mňa taký akože obľúbený, že na čo by bol, že tam ako úplne nemá to zmysel. Ale keď sa vám samozrejme <coughs> podarí matchmaking, to znamená, že ako náhle aj tie nemáte sú taký ako uh, takýto nejaký, že dobro a ešte si vycúva, hej. Tak ten vermon dokáže v podstate narobiť bordov, pretože stále je to bitevka, stále má silne dela, ako náhle mu proste sadne doslova hraja grid na šerbel, tak tá bitevka dokáže uh, Vieš, do, do, doka, dokáže v podstate um, um, uh, aj v tej hre niečo spraviť navyše a aj napriek všetkým tým minusom, ktoré má oproti tým iným bitevkám, ktoré v tej hre existujú, tak to je tak to je zase zrovna jedna z tých vecí, ktorá ma vždy prekvapí, keď niekto ti proste povie, jak sa mu dobre hrá s Veromontom, to je jedna vec. Jo? A a, a, a druhá vec, a, a druhá vec je, že keď ti niekto pošle replay, jak trpá je ako ja schválne úplne, len tak doslova až vychutnávam priebeh tej hry, pretože ja vám hovorím, ja viem, ako to dopadne. A, a to, ako to dopadne, je úplne, že nad môj pochop. Doslova nad môj pochop. Jako, keby, ja, neviem, ja ani neviem, ktorú loď by som normálne... ako či, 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 by som, reálne vedel v podstate zobrať nejakú loď, ktorá by bola schopná spraviť to, čo spravil ten trpajzlík, ty vole. Ja normálne ja rozmýšľam nad tým, že... Ja nechcem hovorím, nechcem to strašne predbiehať, ale ono to fakt nevyzerá. On zatiaľ... Máme, máme už prejdených hráme 12 minútu. Máme 82 tisíc, čo v podstate doteraz som tu s Ruslanovou sacomou Rusy mal nastrelaných 100 litrov každých 5 minút. Uh, takže ako rozdiel v tom, že čo tá Satsuma dokáže a čo teda robíme my. Vidíte priebeh tej hry, aj tu minimapu, to znamená, uh, sa nám aktuálne šúcha úplne po okraji mapy, lebo, lebo, akože sa strela s Moskvou. tej Moskve stačí ešte jedna rana, aby zomrla, len to tam musí dobre dopadnúť, aby sa ona nestiela vytočiť cez ten okraj a hlavne tam, jak tam slajduje na tom o, o bordri a toto by mohlo byť ončo. Takže kill číslo 4. Máme ľahkých 90 tisíc, čo v podstate ako nabitevku po 12 minútach tých 10 není ako keby Um, ako by som to povedal, to není v podstate akože nič extra v tejto chvíli. Te uh, tie 4 kili sú samozrejme 4 kili, to zase OK, že tam by som sa nehádal, buržu je s boostom, no. Alebo respektíve aspoň rýchlejšia. Takže tam nám to zabilo Venecku. Buržuň versus uh, akože Kremlin. No. Naložili sme buržuňke pekne. Takže fajn. Mňa by tak strašne zaujímalo, čo sa ešte bude diať, pretože no, Henty, henty sa rovno pre to ramli, tak z nie, už nič nebude. Animáci majú vylepšenia um, na vyššom formáte ako my. Conqueror, to je inak ten Conqueror, na ktorý sa práve pozeráte, to bol Conqueror, ktorý štartoval tam, kde je aktuálne náš Somers, dobre. Ten Conqueror doslova obišiel kompletne celú mapu dokola. Jo. A a práve sa vynelo akože z vrchu. Enemáci uh, ešte majú stále, ja aj oni majú Vermonta, majú tam Brisbane, ešte je tam Ponorka. No, Vermont došiel full, výborne, tak to je akože paradinda Konečne máme nad 100 000 damage. Dovolím tie proste... Um, ja normálne uvažujem nad tým, jak, jak, jak sa dalo na... Doslova a do písmena, a vy to neviete, ale... Vy keď uvidíte ten koniec, vy to pochopíte, prečo teraz ja normálne strácam reč pri komentovaní. Ostali už len dvaja, Somers a Vermont. A teraz si všimnite, že je 6. minúta a má 100 000 damage. Čo sa tu do prdele stalo, ako trpáš z liku, ty vole, ty si mi poslal iné video? Čo, čo sa tu do prdele stalo? Veď to je nepochopiteľné, aký je potom výsledok. Čo to je? Jako, ja vám hovorím, toto, toto ste ešte, ja, ja, replayov som už videl miliardu od vás, ale toto, takéto niečo, no to ani omylom. Máme dedečko, ktoré nám to dokáže svietiť. Enemáci kepujú stredový proste kep. Brisbane vyšiel von. Dobre, Brisbane je karton. No, prednými delami. Mhm. Uh -huh. 3, 3, 3 penny a 2 odrazy, hezky, no, to bola kodenčie citadelka, aj to zahu, zahučalo, hezky. Takže 146, už, už to začína... Už to tu začína trošku fungovať. Za tú citadelu. Conqueror, je tam broadside, no. Rozmýšľam, či čakáme na Komico alebo na Brisbane. Ale asi na Brisbane, keď sme nespotnutí. No jasne, že dva ohňov od konvice, pre istotu. Jako to je zábavinda, do toho nám ide Vermont, aj nemáci to stále nemajú de facto kepnuté, lebo... Neviem, či to tam uh, Summer stihlo resetnúť alebo niečo. Vermont. Čistý broadside, výborné. Ta, teraz sme na hydre od uh, Brisbaneu. No ty krávo! 62 tisícový hit, no mama, tak to bolo niečo. Pekne, ďal, ok, ďalší hohn. Tam je ponorka 11 kilometrov, tu si nevšímame. Stále sme na hydre, od Brisbaneu. No, kde je Brisbane, bacha, a tá, teraz ho bolo vidno, Brisbane má torpeda, Takže na ne veľký pozor. Ja sa tu snažím si doslova vychutnávať to, čo, to, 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 čo sa tu poudiava, alebo neudeje. Brisbane bude niekde vpredu, preto skalou Conqueror samozrejme a... Presne, presne, keď nám... Keď nám ohník skončil, konvica Broadside, čistý Broadside, kámo. Brisbane sa netrafil, my sme to drbili na Conquerora, okej. Okay. 52 tisíc doma, hmm. No, yeah, ja, sure, mhm. Uh -huh. Vermont detonoval. Tak, ako, takto mi vysvetlí, keď Vermont detonoval, čo si tu do prdele spravil. <coughs> Nové dva ohne od Conquerora, hezky. JEŽIŠI KRISTE! LOL. No, tak, uh, máme, máme Ničiváka, máme Krakena, máme 325 tisíc. Dobre, pamätáte si pred tými 3 minútami, hej? Ak to bolo lo, akože 106, hej? Aby ste vedeli. Že to je, to sme úplne niekde v úplne inom formáte toto. Dva ohnie nám dohoria, už sme úplne bez healov. Erko je za 30, takže tie ohne dohoria skôr. To je... <kým> Brisbane, my vieme zničiť aj cez, cez čumák, pretože máme na to hodne silné dela. Ale... Otázka je čo s tou ponorkou? Ja nemám si stále akože sú v tom... v tom kepičku. Takže oni to potrebujú v podstate akože dokepovať. My sa to potrebujeme nelen otočiť a nelen že zabiť Brisbane, my potrebujeme zabiť ešte aj ponorku. No. 8000 HP left. Oú, ponorka. ešte viac dopredu, to je rýchlo. Ježiši Maria, to čo mu spravil? No to si sa zdul. Kámo, jakým šialeným spôsobom si prosím ťa práve cez prdel prednými delami vypol Brisbane. 370, 380 tisíc, mhm, uh -huh, dobre. Ešte, na, ešte nám nabieha na ponorke nám nabieha aktuálne flooding, už donabiehal. Panenko Mária skákava po crpenská. No to je niečo. A teraz sa normálne budem diviť, že, uh, že čo sa tu vlastne udialo, pretože jako, ja toto kapanek zrýchlim. Ona tá hra Ona tá hra bohužiaľ náš somerc nestihne dosť do toho kepu a zabiť tú ponorku a tým, že Nemáci majú v podstate viacej bodov, tak teraz pozri sa, teraz to je vidno. Oh, a ešte som nachytal torpeda pred koncom. No kámo, ja ti musím povedať takto, dobre, lebo vy to neviete. Mne, mne došel tento screenshot. A tento, tento screenshot úplne jednoznačne proste hovorí, že 380 tisíc Vermontom a 6 kg a 11 citadel je niečo, čo, čo si normálne sa chytíte za hlavu a poviete si, že kurva s Vermontom. To, to je ako, to je jak si dal. A potom, keď si poviete, že už ste videli všetko v tejto hre, že to dá Vermont, potom ujdete tento screenshot. Pardon. Tento screenshot. A na tomto screenshote, pokiaľ vám dojde niečo kurva divné, tak sa pozrite, jaké má trpáť Base XP po prehre. On má 2788 Base XP po prehre. On má väčšie XP ako prvý po vyhre z enemáckého týmu. Pochopíte toto? Jako to, ja, ja, neviem, či som to niekedy videl, toto. To, že máš viac expo ako, ako po výhre, to už som videl, ale že skoro 3000 base expo po prehre? LOL. Jako to je, lo, čo? <laughs> jako čože? Ja neviem, jak si to urobil, ja nerozumiem tomu. Ja si asi budem musieť kúpiť nejaký manuál, ale toto je brutal. Jako kamaráde, s Vermontom 380 a 2700 base expo po, po prehre a mať viac jak prvý z enemáckom týme. Normálne som rád, že dneska len replay. Ja by sa toto, to, to, to už normálne nedám. A toto keď uverejním, tak to zase bude plný čet chodiať Vermonta. No tak toto nezapakujem. Ja s Vermontom mojim ani omylom. Trpazlíku, kámo, pre tebou normálne taký klobúk dole. Normálne sa skláňam. Neskutočné. Jako to, ti dotočili dve tie bitevky a čo si tam dokázal zo 106 tisíc spraviť 380 na 3 minúty. No ty vole, ako to je normálne, wow, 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 ale dobre, je to tak proste, keď niekto vie, tak niekto vie, trpezlík ukázal neskutočnú porciu toho, čo sa dá dokázať s touto loďou. Ja to hovorím proste, pokiaľ vám sadne hrá, tak aj loď, ktorú ja osobne nepovažujem za najlepšiu, dokáže vykresať fakt damage jak blázon a 380 je teda kurva ultra výkon, pardon za výraz, ale... Trpazliku. no neskutočné, neskutočné. Keby som nemal všetky kody rozdané, tak rovnoty ti za toto posielam rovno dva. Strašná vďaka za replay, myslím, že ľudia nebudú chápať. A ako, akože, sorry, 2788 baseX po prehre je úplne, u to je, to je normálne iný vesmír, iný vesmír. Takže trpadliku. diký moc, díky moc a ty vole, ja neviem, no, s týmto sa s vami lúčime, s týmto mesiacom a updateom, zajtra je nový update na loďkách, takže od zajtra je to zasa niečo nové dojde, tak to si povieme na streame. No a kľudne mi napíšte komentáre, pochváľte trepezlika za predvedený výkon, pretože toto bol Bluetooth jak hovado. fakt obrovský klobúk dole za toto hru, fakt veľkanský. Takže díky moc ešte raz a vám želám zatiaľ e, príjemný deň a počujeme sa večer na streame. Čus!